Moja najobľúbenejšia časť toho celého zoskoku bolo, keď nám predvádzali preťaženie G, kde sme v podstate išli v kruhu, jak na centrifuge. To bolo najlepšie na svete. To bolo super. Ja neviem. Aké to bolo? Ďakujem moc, bolo to úplne super. Bolo to strašne dobre. To bolo to najlepšie na svete. Ďakujem. Ja som bola z toho taká šťastná, že ja som ho proste potrebovala objať. A keď už som ho išla objať, tak už som rovno na neho vyskočila, však prečo nie? Potom som si aj tak hovorila, že to nebolo moc, ale dúfam teda, že to nebolo moc a bolo to veľmi pekné. Ďakujem. Tá reakcia bola úplne spontánna a úplne nádherná jak, a prirodzená, jak Tereska na mňa skočila. Tak to bolo veľmi pekné.